Marek, takže máš za sebou prvý ligový štart v 17 rokoch. Aký je to pocit? Pocity sú to neopísateľné. Som veľmi ďačný, že tréner nám dal, že mi dal tú šancu nabehnúť na ihrisko. Teší výhra, teší debut. Boli sme dobre pripravení, takže teší nás výhra. Už máš aj nejakú správu spätnú väzbu od otca? Poslal nejakú SMS-ku alebo telefón? Otec mi už volal, že mal slzy v očiach, keď to videl, a že mi gratuluje a ja teší sa so mňou. Dobre, za tú kapitánsku pásku už ťa chlapci skasirovali? Chlapci mi už povedali, že bude to drahé. Nečakal som to vôbec. Možno ešte preto sú tie pocity tak dobré. A ešte oveľa lepšie sú tie pocity. Tak samozrejme, keď s otcom sme v obývačke, tak vždy mi hovorí, že čo mám spraviť lepšie. Nech si pozerám stopérov a celkovú obranu. Keď mám si to odpozerať a keď som prišiel do Spartaku, tak mi kreslieval, že ako si mám nabíjať na útočné hlavičky. Takže debatujeme často s ním. No a hovorí mi, že čo bolo, proti akým typom sa mu hralo najťažšie, tak snaží sa mi to dať, aby som bol tiež taký. Jasne, si ešte mladý, si stále mladý, ale máš všetko pred sebou. Každopádne v 17 rokoch debut je asi príjemný. Bol si aj nervózny predtým, keď si mal ísť hrať? Keď som mal ísť, tak celé telo mi trplo, nevedel som, ale pocity to boli aj tak neuveriteľné. Dobre, tak si to užij a všetko dobre. Ďakujem pekne.